Počuj, jojo, ale nech ide na F-ko alebo takto, nech sa rozdielia, ne na D-čko vedľa seba. Hlavne nech nejde na D-čko, nech ide na E-čko, F-ko alebo G-čko. No dobre, tak niekam ten letí do piči. Na G-čko nedoletí, to je jasné. So. Poďme na E-čko, poďme na E-čko. Pozerám, že tam je takto už letí. Výsledok F. Tam na... Ne, Ečko, Ečko. Ale nikto mi vzal... Serečko. Helina je vpravo. Ešte nemám Serečko, nikto mu ho vzal. Meti ten tank na... Čo, nemáš Forka? Tank Destroyer. Tak Kamilu som... Forek odpalne na Béra. Kam teraz? Poveru, že utuť. Kam teraz? Ste mŕtvi, či čo? Nie, máme D-čko, mám tank, kam si mám ísť? Ide vám tam sprút, máte tam... Výsadok na D-čku, výsadok na D-čku. Výsadkovú helinu a pechotu na tom D-čku, tak sa tam poriešte. Teba. A A-čko ide na G-čko. Aliho som dal, ale helina... Skúste vyskočiť a zobrať im tú helinu. No to na. Je prázdna tá helikoptera, nie? A už nie, sadol do nej, tak ju skús zničiť. Á, Shepard na dal hit seeker, minul som. Strašne, pechota na tej D-čke, ešte pechota stále. Spawny D-čko. Otoč to na to. Spawnujte D, držte to D-čko, to najviac, to dá. No, to budeš mať húsko, na sa idem ti najdobšie zabaviť. Poslal sem vám tam posilnú D-čka, jo. Maka jeden tredí tam, čo je... Dečko, či tratíme, lebo je to bolo pekotný. Ešte to skúšajte, ty ste tam na seba. Vyskočil. Vlesaj dole, vyskočil. No, to si nemal. Na našej artilérku nám zobrali medzi H a B. Počkej, vidím to, vidím to. Dečko je naše. Vysadok na Cčku. Vysadok na Cčku. Otačaj, otačaj. Lietadlo ide po. Ďakujem, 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 ďakujem. Staň vám ide na D. Idem potom, čo ťa pavne. Kto je po tým G-čko s tým spavnom? Vy. To je čisté asi. Zatiaľ, kto tam vrchne. Počkej, kružku to, že to vostrená. Autičko. Na D-čku sú linie pod nás, sme mali byť na B-čku, ale to bolo naša, my sme tu jenom dva. Helina, pomôž na B-čku. Delta. Delta spawny a Helina. B-čko blika. Tuto odtiaľ to išlo. Tuto je. Na to máme to, že na B-čka. Za tým skrutom našim na zalanie. B-čko čo? Bravo. Na D-čku. Nie, myslím bravo vlajka, bravo vlajka. Radina. Pekne. No. Pomôžte si z C-čka, z A-čka. A ty to obstrieľuje to D-čko. D-čko sme stratili sa krát. Treba rýchle ísť na B-čku. Jeden z tých sklady si to musíte pokryť, to ABC. Povedz, že Helina tam pôjde tiež, ak sa spavne. Kde sa Helina, Amro? Na ľavo do mňa. Aha, vidím. B-čko nám treba vrátiť. Pôjdeš jednu točku. Už tam pôjde Helina. Niekoho pošlite výsadok na F-ko. Do Benoma ho posadte zabiť. Ideme ja, som sa rozbil, shit. Ideme aj, my na to, na F je len artilérka, takže na F tam letí, len sa musím pochopiť. A na F je len pechota. Vyskúšam aspoň z neškodných hlenov, kúpiť im čas na Venu. Už to zaberajú, poď. Balion aj tuši dole, nie? Ale na to AC-130. Na G-čku dve pechoty. Už zatáčam. Zatačame. Zasak ešte počkaj, ešte budú stať. Že to je nám pohľadný. Pesne vyradený. Helina, vám tam pohľadný na B. Helina, na B. Poď, na B. Poď, prišli, ale... To je zbytočo najskôr. Poď, čo to len. Ten zba, čo je na G. Počne, len B. Nemáme skončiť na...
Už iba kruž do okolo. Vyskakujeme na Ačku, zostrelili nás. Máme zničenú helinu. Obe dva čo tým šikol asi? Na čo? Vyskočí na Ačku, tam len jeden tank. Či iba jeden? A to je pechotný tým. Obidva žetní šutko má som obidva. Kto vyskakoval z Venomov a kde? Na Ečku, ale som mŕtvý, lebo jebol na mňa, kurva. No trošku to nie je mne. Je niekto na tom Ečku. Ako vyzerá to Ečku? Dokážete ho zobrať? Mečko už bude na to. Jo, jo, už bude. Menšik sa zabil? No, šepať, no. Teraz nemajú zrniček. Na Ečku si zoberte asi Stinger do pasu. Ale na úplne pred randoju. Poď, nie, poď, poď. Ideme od Ečka? Poď. Ale Helina nás tam obtrluje na tom Ečku, tak Stingery. Od Ečka tank jeden na Ečku. Ktorým smerom? Tam je tank. Z pravej strany. Helina ide. Helina odspavnula tank od Ečka. Stingy Viper enter, je to pokoj. No, ja som ho nevidel. Na Ečko nechoď moc, tam bude. To je ona, Hildra, Gaga, Gaga, Gaga. Stoj na Dčku, Sintakom. Ale tak to tam nedá. Na Dčku nám bolo. Mini to vyšiel, ten tank musím dať. Máš pred sebou mini, ten tank, na Dčku. Vyskúšaj zbombardovať to, čo tu na Dčku vzadu. Tam je to blíko. Diskus, ja neviem, ako bude. Podám ho na to. A som tam našli. Alebo tam tu idú. Ten veľa vyskúšal. Poď na Fko pomôcť. To nesmiem stratiť. Už hicikač spomíne. Skúste na Gčko sa dostať na výsadu. Dobre, neznáš, ale nepoprosím sa zase za tebou, keď robíš na ne. Na Gčko vám idú dva skupiny. No hej. Tank. Pomohol som im tam asi. Dobre, Hildek a Hildek. Na Cčku si pomôžte, na Cčku si pomôžte. Buď Dragosoft, go closer to C, there are two sprouts. Just tank destroyer can go there. Two tanks attacking RC. Do skladu. No, len do ktorého. Admiralu, popravujte. Kto je na tom autíčku? Spavnujte nám, hra, kto je mŕtvý. Bravo teraz. Bravo skvade, nám hra. Spravte mu, spravte tam miesto v tom brave. Tam je miesto. Spavnujte nám hra. Spavnujte... Dobre. Je tam, je... Admiral, vyskúš na Gčko. Budem odsať pomôcť s Gčkem asi. Už sme tu, už sme tu. Jenom skúsme... Helina vám ide pomôcť na to. Čo padlo? Jednotka, im potrapíme Dčko. Prečo stále na nás? Prečo stále to nehovorí. Ale nikto nie zabral. Na Dčku. Na Dčku. Kto to mi zabral? A pod ním ja. Kto to mi zabral? Charlie môže... Ale nechodok, ty nalítava z ich strany, z našej strany. Na Gčku. Na Gčku asi. Ne, zase som ho dal na prí. Je tam len jedna bubinka, jedna pechota. Musíme tam viac pomôcť na tej zemi, musíš to vyrovnali tie pikety. Gčku nám blíka. Daj na Gčku, nech sa predpalujeme. Daj na Gčku, spravte miesto. Charlie, Charlie, urobte mi miesto v sklade. Miesto no. Rýchlo. Už im tam idú kvábajky. Ale ja nech to zoberu. Ide vám tam tank na to Gčko, pechota a prepravná heavy. Dobre, zobrali Gčko, to si tam nech pomôcť. Ne, tam všetko pôjde na nich. Vrátej, nech sa tam spať. To je medzi E a E. My, bravo. Máte tam len jednu pechotu. Dve, tri. O, obi dve heliny na Gčku. Teraz by sme mohli Dčko zatlačiť, a Gčím. Zdravo, ťaha Fko. Ktorý spadne medzi Ečkom a Fkom ešte raz? My už sme na Fku. Ja beriem Venom. A... beriem Venom a... Spravte mi to spadne. Kalanovi kričte nejako vás vedel.
Ten je môj, Amro, ten je môj. Dobra. Dobrá. Doprava. Doprava, doprava. Poďte, poďte do toho brava. Ne, choďte na D, choďte na D, otočte to s tou helinou na D. A oni tam majú Tungusku, uprostred toho, jasne, že na údolie. Ide po mne šepad, jasne. No, tam tu drbnutú Tungusku majú. Oni hneď k nej zase zalietajú, ach, tak nenavidím. Kde je Tunguska? Ona je v strede toho zasneženého údolia, viete, to ich spávne proste. Výkok. Ubar, nejdeš na mňa? Ustej v ľavej strane, ale až po zakopcami. Neviem, kde je na jeďku, ale paráda. Sa spol za kopcami. Bravo tam. Ale... Ten vysoký kopec. Vidíte vám dva tanky na jeďku. Nevadí, je to disabled. Posíláme podporu z Bčka. To je Hildra Garda, či jak sa tu píše do píče. Helina sa nedá nejako potrapiť. Nie, je spoty. Vieme potrapiť Helinu niečím? Mhm. On zase hraje okolo s tými, keď ten Shepard odnišiel, že pristal hneď pri zemi, pri tom Tunguske. To neviem, že pristal, keď som pri tom Tunguske. Helina, skúsim pomôcť na to meč. Majú tam len jeden tank. Bacha, teraz vystrelia aj po. No. Na C-čku vidím pechotu. Helina na E-čku. Máš hlavné zbranie, aké má to nastavené, riadené? G-čka skúste. Má to povedzme, že si beriem súrne jet. Nechajte ten jet, hej. Okay. Dobre. Je už dobrá niekto. Zo... Brava alebo Charlie, kto je mŕtvý, poďte do Alfy. Idem do Alfy. Ježiš, to sú takí lakery. Tak by som zrušil po nem toho. Helina, pomôž na tečku. Niekto by tu mohol pozobrať aj Stingere od teba. OK. A mňa sa dalo... Cečko nám bliká. Ty vole, mňa sa dalo do veľmi na... Ja umrem. Na chat. Tak tvoji sa môžu za chvíľku spavnúť s nagačkou, už ho máme. Nie je náš anti-air. My nemáme anti-air. Je tam. Ale máme, však to je pojazdný. Aha, už máme. Zrušili mi to, počkaj. Artilérka to drbe na to Cčko, nedá sa. Ale bereme to naspäť. Cčko nám zobrali na neutral. Tank na Cčko jede. To Cčko potrebujeme zobrať. Pracujeme na tom. Máme. Na Bčko nám jede tank, môže nám pomôcť Helina. Tank. Hej, na Bčko Helino. Bčko blíka, no. Na to, na to G-čko sa nám tlačí tank smerom od D-čka. F-ko našu ťahajú. Už letí jet. Dva tanky na B-čku. Je, že sa aj tu nedostanú. Na F-ku máte tanky, som vás. Ultra Gov to sú VR, tu tank. Ja? OK. Wow, my sme sa narazili s nimi. Tuším, sme všetci práve padli, kde to je. To je fakt, ako to padlo? Sme, došiel tam tank a ide z oni do toho kao. Hej, Gčko budeme strácať. Tam tanka prekotať. Bčko máme. Ktoré máte? Bčko? To neprosil, to je na pol sekundy. Teraz by sa oplatilo Dčko potlačiť, lebo je tam len jeden skúd, no, ktorý nejde ďalej. No aj tak dá, tým tankom tam ideš dobre, ale pozor na míny. Ten tank má pred sebou veľa mín. No som proti nemá hneď. Ja, ja som vyradený. Ale Dčko je inak prázdne, je tam jeden skúd. Skúšime! Heli, to som. To Dčko. Čo je na F-ku? Stihol na dole. Čo je na F-ku? Kto je na F-ku? Kto je na F-ku? Prerotujeme tam.
Ambo, ambo, skladu. Tak mu povedz, nech nás spraví miesto v sklade. Už ma dáva. Už ma dal do ryti. Počúvaj, Ambo, tak vy sa dajte do nejakého iného skladu vydvaja. Do čistého. Na čo? No, aby sa mohli ku vám hodiť potom. Nemusíš vystupovať do skladu. Zbytočne sa u nás v hoteli skladu. Nemusíš byť. Vieš, keď tam vyskočíš, tak na teba iba sa dajú a... Venom, ideme na Ečko. No, dobra. Ježiš, tak tu... Admiral, ak ste voľný. Už sme na Ečku. Dobre, tam ideme. Na Ečko ide tank a... Aj Venom tam máte, či tu prepravnú tam. No, ucho vyskoč. Tak nič, to Ečko padlo. Nie, to zmení. Na Ečku vidím minimálne dva sklady. Tri možno. Medzi B a C máte pechotu. Tak presne prejde medzi B a C na kostu. Dobre, to je skôr. Môj tam presne, ak si tam bol. On je púd iba tam. Vyhni to. A ja, proste mi to. Asi idem. No ja. Strašne veľa pechotu. Na Bčku máte pechotu. Neviem pomôcť, spolaj tak nepomáham moc. Na Bčku máte pechotu. Zále chladná. To mám vysko. Jojo, vypnem. Jak to, že to nedostal? Aj na C-čko ide pekne. Kde? Kde? Skôr čárny je celý mŕtvy, čaká len. Potrebujeme výsadok na zadné vlajky. No hej, ale nemáme to na nekúsle, to je tá vec. Berem sa, berem ho. Na C-čku máte pekne. OK. Áno. Zoberte jety, správne vzadu výsadok. Robím, robím. Otáč sa zase s kreptom. Mám miesto voľné v sklade, poďte na mňa, poď. Počúvaj ma. Hovorí kto? No, ak sa im Amrovi a Vikovi nedarí, tak môžu skúšať na zem. Ktorý vyskakoval z Eliny, v ktorom je sklade? Ja som vyskakoval Charlie, Charlie. Spravte miesto. Na Charlie, uspavnujte Charlie. Dole je tanker. Rýchlo, mám tu voľné miesta, pome. Rýchlo na Charlieho. Idú na vás prepravka, jet, heli na to pičko. Chovajte sa tam, ty vole, na... Do piče. A to malo ísť do tej jasne. Ani tá byťa nezachránila. Vedľa našeho antieru je pechota, na C-čku čo je. Užívam. Tak to už nie nedá. Ideme spraviť asi výsadok na F-ko. Helina našla asi mínus, čo? Ale sprav sklad druhý. Idem urky mu. On je sám. Na G-čku máte Helinu. Výsadok nad F-kom, spavnujte tam z toho Venomu. A už si určite v Tunguske už tam nejde. Vieme, Helina. Mám Gčko, Charlie má Gčko. Nice. Zoberieme ešte Fko. Helina vyčistí Cčko. Krása, páni. Sprud na Fku. Na Fku máte aj tank, aj sprud. Aj pechota vám tam ide už, aj auto, aj tank, aj heli vám tam ide. Nie, snažím sa ispokovať. Lietaj do... Tam je tá maďarská tankistka. Nesmieš na mieste stať. Burgiňa myslíš? Hello, the guard.
Sprut minus na tom F-ku. Nice, je tam ešte ale tam, dva tanky tam máte. No však hej, maďarka ma zabila. Ale chodte s tým už do piče. To tečko asi nedáme, čo? Dal som žiara. Čo vám bere to gečko? Aha, tank máte na gečku a dve pechoty, tri pechoty. Na ečku sú len dve pechoty, máte ich spotnuté. Ty vole, mám strieľať zase. Povedz, že na ečku máme prázdny tank. Jeden tank na ečku minus. Ale to sme už prehrali. No, chyba sme to tom žote, ale to je... Aj to, my sa potom viac zavolíme. Druhý tak na F-ku dizablovaný. Aj to umá rapina. Teraz nalietávajú, toto bola chyba.